Laco bojuje zo všetkých síl. To je proste lev. Zase s takým bicyklom to ťahá samo. Laci, zaber, ešte 50 metrov. Nemám už čoho zabrať. Daj si na ľahšie. Tu si oddychnem. Múdro. Tak. No poď Laci na interview. Ivan. Nemám čo povedať. Záver 20%. Malina. Malina. Živný kopček. Je. Hej. Je, no. Ktorý chuj toto vymyslel? Musel som si dať na trojku. Ja. Hej. Dobre, už sú tu vulgárne slova, musím to vypnúť, Áno, lebo vypni radšej. neviem, ako sa vypipuje v Adobe Premiere. Pí.